Drahí bratia a sestry, dnes máme nedeľu dobrého pastiera. Obraz pastiera má bohatú históriu, pretože už mnohé staroveké kráľovstvá predstavovali svojich panovníkov ako pastierov ľudu. Kráľ, ktorý vedie ľud, je ako pastier, ktorý vedie svoje stádo na pastvu. Obraz pastiera nachádzame aj v Starom zákone, kde sa Boh predstavuje ako pastier Izraela. A asi najkrajším textom, ktorý Boha takto ukazuje, je 23. žalm, ktorý zaznel aj dnes. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach. Vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. A napokon obraz pastiera používal aj Pán Ježiš Kristus. Všimnime si ale, že Ježišova reč o dobrom pastierovi, ktorá zaznela aj v dnešnom evanjeliu, sa nezačína odrazu výrokom Ja som dobrý pastier. Ale Ježiš používa iný obraz. Hovorí Ja som brána k ovciam. A ešte predtým povedal, že kto nevchádza do ovčinca bránou, ale prelieza inokade, je zlodej a zbojník. Kto vchádza bránou, je pastier oviec. Ježiš vraví, že zlodej prichádza preto, aby kradol, zabíjal a ničil. Ale skutočný pastier prichádza, aby ovce mali život a aby ho mali hojnejšie. Čiže iba ten, kto prechádza bránou, ktorou je Pán Ježiš, môže byť pastierom. Tí, ktorí sa snažia k stádu priblížiť inokade, sú podľa Ježiša zlodeji. Zlodej sa chce obohatiť a ovce pokladá za veci, ktoré chce využiť pre svoj vlastný prospech. Myslím, že každý z nás by vedel uviesť príklad osoby, ktorá sa svoje postavenie a vplyv snažila využiť na vlastný osoch. Môže to osobou byť napríklad nejaký diktátor, manipulátor, sú nimi rôzni falošní proroci, možno aj politici, alebo aj kňazi, ktorým nezáleží na druhých, ale ktorí chcú druhých využiť pre vlastné obohatenie. Zlodej a zbojník život nedáva, ale ho berie. Lenže takýmto zlodejským myslením nie sú ohrozené iba nejaké vplyvné osoby, ale myslím si, že každý z nás sa veľmi ľahko môže stať zlodejom, pretože každému z nás hrozí, že namiesto dávania budeme chcieť iba brať. Aj nám hrozí, že druhé osoby budeme vnímať ako veci. A aj nám sa môže stať, že si druhými začneme posluhovať pre vlastné ciele, alebo že nimi budeme manipulovať tak, aby sme dosiahli svoje. Aby sme sa vyhli takejto zlodejskej a zbojníckej logike, je potrebné, ako vraví Pán Ježiš, prejsť bránou, ktorou je on sám. Čo to ale znamená prejsť cez Ježiša? Svätý Peter píše, že máme kráčať v jeho šľapajach. Ísť v Ježišových šľapajach neznamená iba správať sa slušne a zachovávať prikázania, pretože nasledovať Krista alebo prechádzať cez Krista znamená urobiť z Ježiša základ svojho života. Ježiš ako dobrý pastier dáva život za ovce. Ježiš bol síce umučený, ale on z tejto násilnej smrti urobil dobrovoľný úkon lásky. Ježiš sa nám svojou smrťou odovzdal. Ježiš nám dal seba samého. Ak príjmame teda tento Boží dar, a ak sa tento dar stáva základom nášho života, tak vtedy sa aj my stávame schopní dávať seba iným. Kým nám chýba to vedomie, že sme Bohom obdarovaní a vykúpení, že sme Bohom milovaní a príjmaní, tak ľahko môžeme sklznúť k tomu, že budeme sa chcieť obohacovať na úkor iných. Budeme síce hľadať prijatie a lásku, ale tam, kde ich nenájdeme. A v snahe nasýtiť sa, budeme čoraz viac škodiť nielen sebe, ale aj iným. Ježiš nám ale dáva prísľub, že prišiel na to, aby ovce mali život a aby ho mali hojnejšie. Určite každý z nás si praje život v hojnosti. Čo to však znamená, v čom vlastne spočíva ten hojný život? Kedy a ako máme život v hojnosti? Vieme povedať, z čoho žijú ovce a vieme povedať, kedy asi ovce sú spokojné, ale z čoho vlastne žije človek?
Podľa cirkevných otcov, tie pastviny, o ktorých píše 23. žalm, sú obrazom Svätého písma, ktoré dáva pokrm Božieho slova. A podľa Svätého otca Benedikta 16. človek žije z pravdy a z toho, že je milovaný. Preto potrebujeme Boha, ktorý by nám objasnil zmysel nášho života a vyznačil nám cestu, ktorou máme ísť. Ježiš o sebe povedal, že je nielen pastierom, ale je aj cestou, pravdou a životom. Bez pastiera sme teda ako blúdiace ovce, ktoré raz hľadajú pokrm tu, potom tam, a to bez toho, aby ho našli. Bez pastiera, ktorý nás miluje a ktorý nám dáva pravdu, býva náš život častokrát zmetený. Ježiš je ale dobrým pastierom a on sám je aj pokrmom. Ježiš nám dáva život v hojnosti tým, že on sám, ktorý je životom, sa nám dáva. A dáva sa nám predovšetkým vo svojom slove a dáva sa nám pri slávení svätej omše. Obraz Boha ako pastiera, ktorý zaznieva aj v dnešných čítaniach, a veriacich ako jeho ovečiek, býva niekedy chápaný tak, že Boh alebo aj kňazi, ktorí sú Boží služobníci, sú vnímaní ako takí všemohúci a vševediaci, a veriaci ako ovečky by mali podľa niektorých len tak tíško sedieť, počúvať a robiť to, čo sa im povie. Ježiš ale vraví, že on, dobrý pastier, pozná svoje ovce po mene a ovce poznajú jeho. Pastier pozná ovce, lebo mu ovce mu patria a ovce poznajú jeho hlas. Pastier teda vlastní ovce, ale nevlastní ich ako veci. Boh nás vlastní tým, že nás pozná a že nás miluje. Ježiš nás teda nechce využívať, ale naopak, Ježiš dáva svoj život za nás, aby sme už my neboli viac otrokmi hriechu, ale aby sme žili v pravde a slobode. Byť teda Božou ovečkou neznamená byť slepým a hlúpým. Naopak, kresťan je ten, kto vie, že je Bohom poznaný a Bohom milovaný. A preto dokáže aj on sám prejavovať živý záujem o druhú osobu a chce ju milovať. Svätý Peter nás povzbudzuje, aby sme kráčali v Kristových šľapajach. To znamená, aby sme sa aj my stávali darom pre druhých, tak ako sa Boh stal darom pre nás. Aby sme sa aj my obetovali pre druhých, tak ako sa Boh obetoval za nás. A aby sme druhých neokrádali, ale naopak, aby sme boli pre druhých obohatením, povzbudením a posilou. Peter nás zároveň povzbudzuje, aby sme konali pokánie. A hovorí to vo svojej vôbec prvej kázni, po ktorej sa obrátilo, ako uvádzajú skutky apoštolov, až 3000 duší. Podľa Petra máme sa chrániť zvrhlého pokolenia. Hoci tieto Petrove slova zazneli pred takmer 2000 rokmi, určite sú stále platné, pretože aj dnešný svet ponúka veľa zvrhlostí, ktoré odvádzajú od Boha. Preto je vlastne potrebné konať pokánie. Preto je potrebné roznecovať v sebe stále nanovo oheň živej viery. Preto je potrebné bdieť možno viac než inokedy a chrániť sa pred falošnými prorokmi a pred falošnými pastiermi, ktorí, ako hovorí pán Ježiš, ovčom rúchu, ale kradnú, zabíjajú a ničia. Dnešná nedeľa je aj dňom modlitieb za duchovné povolania. Svätý otec František vydal na tento deň posolstvo, ktoré vychádza každý rok, a v tom tohtoročnom, podľa svätého otca, takými štyrmi kľúčovými slovami povolania sú vďačnosť, odvaha, námaha a chvála. Vďačnosť, pretože povolanie nie je našou voľbou, ale je to odpoveď na nezištné volanie Boha. Odvaha, ktorá sa v nás rodí vtedy, keď si uvedomujeme, že Boh je s nami a že nás prevádza. Námaha, ktorej sa nikto z nás nevyhne v žiadnom povolaní. Ale svätý otec nám pripomína, že Ježiš je s nami aj v námahe. A ak ho uznáme za svojho jediného pána, tak Ježiš nás bude pevne držať, aby nás zachránil. A napokon chvála,
ktorá je takým vnútorným postojom Panny Márie. Pripojme sa preto aj my, drahí bratia a sestry, dnes k modlitbe cirkvi a prosme Boha o to, aby každý veriaci mohol objaviť to svoje povolanie, ktoré Boh dáva každému z nás. Modlíme sa o to, aby každý, koho Pán Boh povoláva, našiel odvahu zvíťaziť možno nad strachom alebo nad pocitom hanby a aby dokázal obetovať svoj život ako chválospev na Boha. Amen.